tradičný všestranne nadaný človek. Žil v 15. storočí v Taliansku. Bol nielen vedec, ale vyznal sa aj v hudbe či výtvarnom umení. Páni, ten musel byť teda namyslený ako naša Klára dokola. Zatiaľ nič nevymyslela, ale vie toho veľa. Čo to tá Klára hovorila, renesančný človek? Čo to znamená? Renesančný človek je človek žijúci v renesancii. Tak sa nazývalo obdobie, keď si ľudia v tom 15. storočí povedali, že budú stavať a maľovať inak, ponovo. Ale podobalo sa to tak trochu starému Rímu a Grécku. Mne to slovo renesancia pripomína renováciu. Ako keď moja mamička povedala, že staré kreslo po detkovi musíme renovovať. Renovovať! Veď som povedal, zaniesla ho k opravárovi, dali mu novú látku a vyzeralo ako nové, i keď to bolo vlastne to staré kreslo. Ale veď nie každý musí poznať Leonarda da Vinci a jeho vynálezy. Tak nech pozerá a počúva. Deti, pekne si posadajte. Dnes si povieme o Leonardovi ako o maliarovi. Namaloval jeden z najznámejších obrazov na svete, Monu Lízu. Prosím, rekvizitu. Ľudia na celom svete sa zamýšľajú nad jej úsmevom. A štrbavá! Aj Mona Líza v 7 rokov bola štrbavá. Mona Líza krásna dáma, všetky mier uznáva.
veselý. Celý život som sa snažil vymyslieť niečo, čím by som ľuďom pomohol. Ale okrem tých nešťastných zbraní, ľudia o moje vynálezy ako si nestali. A tak tu vidíš nešťastného Leonarda da Vinci. Vy ste Leonardo da Vinci a vy ste nešťastný. Veď my sa o vás v 21. storočí škole učíme a obdivujeme vaše vynálezy, ktoré pomáhajú ľuďom dodnes. Mňa veľmi bavilo tvoriť. Vidím, že to baví i vás. Aj!